Myšmaš Art. Rozhovory o umění s Míšou Vrchotovou a Mášou Pivovarovou. Mým dnešním hostem v podcastu Myšmaš Art je umělec původem z Bratislavy, kde také vystudoval Vysokou školu výtvarných umění, studoval ale také v Pensylvánii a Dánsku. Několik let působil jako pedagog na Akademii výtvarných umění v Praze, je autorem několika knih filozofických esejí. Účastnil se řady významných skupinových výstav, jako například Decadence Now v Galerii Rudolfinum nebo Vanitas v Doxu. A nyní vystavuje až do 12. května v Alšově Jihočeské galerii v Hluboké nad Vltavou. Je mi ctí ve Vinternicově vile přivítat Martina Gerboce. Ahoj Martine. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Výstava v Hluboké se jmenuje Oko za oko, zub za zub. Martine, proč zrovna tento starozákonní citát, který se týká dost drsného práva na odplatu? Oko za oko, zub za zub by malo asi definovať nejakú, ako to nazvíme, nejaký tvrdší, pragmatickejší prístup k estetike, alebo naopak pokus o istú anestetizáciu alebo odbúranie akékoľvek vedomej estetiky. Preto až také proklamatívne oko za oko, zub za zub. Tam určitá drsnost teda v tom má být. V rozhovoru s Kristýnou Jirátovou pro její dizertační práci jsem se dočetla, že tvoje dětství bylo šťastné. Na rozdíl například od Francise Bacona, na kterého vědomě navazuješ a se kterým sdílíš, jak se mi zdá, pocity zoufalství, beznaděje, marnosti. Petr Vaňous napsal, že tvůj životní pocit by se dal nazvat hlubinným smutkem, který prostupuje celé tvé dílo jako virus. Kdy se u tebe tento pocit objevil a z čeho pramení, když ne z traumat dětství? Moje detstvo bolo veľmi šťastné a tento pocit prišiel 8. decembra 1980. Je to termín, kedy sa neudialo nič prevratné v mojom živote ani v mojom detstve, ale je to veľmi bizarné pre mňa samého. Ja si presne pamätám ten termín a tú noc, keď som si v noci uvedomil, že niečo sa vo mne láme smerom, ktorý možno neskôr vyústil do pocitov provizórií, márností, smútkov a tak ďalej. Takže to přímo nějaký konkrétní okamžik, konkrétní zážitek. Nebol to žiadny zážitok. Ja myslím, že myslenie každého z nás privádza k istému druhu osobných neslobôd. Naozaj som presvedčený, že čím viac myslíme, tým viac si na seba berieme nejaké ataky neslobôd vedome a že práve myslenie je zodpovedné za to, že sa dostávame do úrovní, ktoré by sme pokojne mohli nazvať temnejšími. Ten dátum sa nestalo nič konkrétneho. Nemôžem o tom dátume povedať, že by niečo fyzické sa v mojom okolí zmenilo. Že by sa zmenil prístup mojich rodičov ku mne, alebo že by som zažil nejakú radikálnu traumu, ktorá by ma poznačila až doteraz. Ale naozaj si pamätám, že vtedy akoby istá časť spektra môjho myslenia začala veľmi programovo rozmýšľať nad vecami, ktoré, nazvime to zjednodušene, vyústili do tém, ktorými sa dnes zaoberám. Takže ne konkrétní událost, ale ten den došlo ke změně tvýho myšlení. Áno, udialo sa to v noci. Každý z nás, detí, ležíme na chrbte s rukami pod hlavou a očakávame nádhernú budúcnosť plnú objavovania neznámych ostrovov a dopredu si projektujeme svoje lásky a tak ďalej. Nič také nebolo. Opakujem, neviem to popísať exaktnými slovami, ale vtedy sa moje myslenie v istom zmysle vzbúrilo proti nejakej vedomej radosti. Hoci kto z nás by nechcel pokračovať, žiť obklopený radosťou a šťastím. A ja. Kromě Bacona navazuješ také často na tvorbu Franciska Goyi. Podobně jako on zachycuješ různá zvěrstva, násilí, bezmoc, tváří tvář politice moci. V tvém případě je ale vše navíc okořeněno sexuálními konotacemi. Násilí, ponižování, zneužívání moci je na tvých obrazech dáno do souvislosti se sexem, pornografií. Často se objevuje motiv svazování, tedy demonstrace moci v sexuální sféře. Bolest a ponížení může ale také někomu přinášet rozkoš. Zajímá tě právě tato tenká hranice mezi bolestí a slastí? Ja si myslím, že
Tieto vzťahy pravdepodobne vo väčšej či menšej miere zaujímajú každého. Moja dizertácia napokon hovorila o téme, že subkultúrne fenomény, ako je napríklad sadomasochizmus a podobne, a výkon štátnej moci sa v istom zmysle de facto navzájom vykrádajú. Hovoríme o vzťahoch submisii, dominancii, hovoríme o fenoménoch zmluv, hovoríme o fenoméne dohľadu. Napokon Foucault to pojem biomoci, ktorý prišiel s dohľadom na alebo teda s filozofiou dohľadu na telo, nehovorí o ničom inom, len to, že v istom zmysle nás nejaká výkonná moc, nech je aká, a nech je ten systém projektovaný do akékoľvek ideológie, usiluje sa nás akoby sledovať každý náš návyk, každý pohyb pier, každé vyslovené slovo, každé zamávanie ruky. Toto všetko sa administruje istým spôsobom, zaznamenáva, aby na základe týchto praktík sa akákoľvek výkonná moc dozvedela o našich návykoch, našich túžbách, prioritách, rozkošiach. To znamená, že fungovanie istých, nazvime to tak, že undergroundových fenoménov a fungovanie otvorených systémov výkonnej moci sú de facto rovnaké. Každý z nich je len popísaný inými slovami. Takže tam vidíš tu analogii mezi tou politikou a tedy nějakým sexuálním znásilňováním, dejme tomu. Je to úplně vedomé. Často odkazuješ na německý fašismus, estetiku berlínských kabaretů 20. a 30. let na období výmarského Německa, na svět tanečnic, prostitutek, gigolů, kouzelníků, narkomanů, ale i básníků. Pracuješ s určitou erotickou fascinací té nacistické estetiky a vytváříš jakési děsivé divadlo. Co tě na tom tak láká? Bolo to obdobie, že som sa v mojej práci aj v obrazoch, aj v literatúre veľmi intenzívne venoval tomuto umeniu. Nehovorím, že je to tak stále, ale napriek tomu, že už som trošku tieto témy upustil v prospech iných tém. Idea, ktorú hneď popíšem, ma stále veľmi láka. Bolo to obdobie, keď umelci, hoci osobne veľmi nemám rád pojem ani umenie, ani pojem umelci, ale pre zjednodušenie situácie používame ďalej. Keď umelci vedeli, že hneď potom, ako zídu zo scén kabaretov, ktorí boli jedni z mála slobodných území na proklamáciu slobodných názorov, teda hneď keď zídu z dosiek dolu, tak vzadu ich bude čakať práve ona výkonná moc, ktorá im klepne, obrazne povedané, po prstoch. Napriek tomu si boli vedomi svojho presvedčenia v takej miere, že riskovali stavy, ktoré potenciálne môžu nastať. My už vieme, že nastali a vieme, v akej obludnosti. Napriek tomu toto obdobie bolo akoby posledným umožnením nejakého slobodného hlasu. Je to veľmi sprofanovaná sladká veta. Umožnením nejakého slobodného hlasu pred obdobím, ktoré si veľmi radikalizovalo istý konkrétny názor a pohľad na spoločnosť, kultúru a tak ďalej. Preto ma to obdobie stále fascinuje. Ja myslím si, že to obdobie je aktuálne aj pre dnešok. Vnímal ste nejakou svobodu výjimečnou v tomto období? Zdá sa mi, že výkonná moc protežuje istý typ pohľadu na kultúru. Tak v istých paralelách vlastne túto retoriku moci, ak to tak nazvem, sme tu v dejinách niekoľkokrát mali a nepoučili sme sa z toho nikdy. Ty ale sexualitu spojuješ také často s náboženskými motivy. Objevuje se u tebe například postava svatého Šebestiána. Jedná se opět o určitou fascinaci, bolestí, utrpení. A jaký je vůbec tvůj vztah k náboženství? Začnem tým, že zdá sa mi ako keby moderna, na ktorú sa všeobecne utiekame, alebo ku ktorej sa utiekame, predstavila umenie ako záležitosť istého formalizmu alebo odstupňovania definície istých konkrétnych formalistických prúdov. Zdá sa mi, že fokus na telo, ktoré prišlo až o veľa rokov neskôr, práve je tou pravou politikou umelca, ak to tak mám povedať. Sexualita alebo eroticizmus alebo vyhrotená sexualita aj v jej bizarných podobách podľa môjho presvedčenia len ako keby najjasnejšie dokumentujú slobodu, sprofanované slovo, ale veľmi potrebné v tejto chvíli, slobodu nás samých nad našimi možnosťami.
len na pôde a na území vlastného tela som presvedčený, že si môžeme dopriať nekontrolovanie, myslím to v tej chvíli nekontrolovanie voči iným etnitám mimo nášho ja a mimo nášho self, všetky naše pôžitky a rozkošia, tým nemyslím sexualitu jednoznačne. Môže to byť rozkoš myslenia, kde sa nemusíme zodpovedať inému mysleniu. Môže to byť rozkoš z, opäť použijem slovo, proklamatívnosti našich vlastných presvedčení, kde v tej chvíli uvedomenia si tej, ktorej tézy v našej hlave sa nemusíme zodpovedať inému mysleniu. Takže myslím si, že obrat k nášmu telu, keď hovoríme o eroticizme a sexualite, tak aj v eroticizme a v sexualite je jedna z mála ako keby slobodných území, keď to tak povrchne nazvem, ktoré nám v súčasnosti zostávajú. A s tím náboženstvím to souvisí? Ja. S náboženstvom to súvisí tak, že zdá sa mi, že budem hovoriť o inštitúcii náboženstva, ktoré opäť v týchto reláciách pôsobí ako istý systém výkonnej moci. Medzi výkonnou mocou akokoľvek ateistickou, ale akokoľvek náboženskou a samotnou inštitúciou náboženstva podľa môjho presvedčenia neexistuje žiadny rozdiel. Ak hovoríme o viere, viera prirodzene nemá nič spoločné s inštitúciou. Sú to dve samostatne existujúce entity. A možno práve poukázanie na isté problémy spoločenské, ale hlavne osobné, hlavne problémy, ktoré sa nám odohrávajú vo vlastnej hlave, podľa mňa územie sexuality, politiky, náboženstva, filozofie, použil som aj náboženstva zámerne v tejto grupe, je ako keby, sú to príklady, ktoré dokážu najviac pohnúť s divákom, s myslením diváka, ako to inak povedať. Použijem príklad na to. Podľa môjho presvedčenia je veľmi, ako to popísať, je veľmi legitímne, keď si nejaký, zostaňme pri maľbe, keďže porobím prioritne maľbu, je legitímne, keď si nejaký maliar v tichu a intimite svojho ateliéru cizuluje vlastnú estetiku, ktorú môže projektovať, povedzme, do krajiny s rozvinutými, rozvlnitými vlčími makmi. Alebo do hája plného šumenia stromov. Ale nezdá sa mi, že takáto estetizácia je niečo, čím môžeme deklarovať náš názor, náš striktný pocit voči svetu. Preto témy sexuality, filozofie, politiky, náboženstva a tak ďalej, ktoré sú ako keby takými vrcholmi tej viditeľnej pyramídy. Takže spoločnosti. Ty náboženské motivy odkazují spíš na tu instituci církve, která má moc podobně jako tedy, dejme tomu, nějaká politická moc. No iste, tak nebolo by úžasné, keby Boh naozaj existoval? Dajme tomu. Veď predstava bezpohlavných cherubínov, ktorí riadia naše šťastné životy, je iste veľmi pútavá, úžasná, ale nemyslím si, že veľmi reálna. A ešte jedna vec mi napadla. Naozaj my sa v súčasnosti pohybujeme na istej vizuálnej vlne, ktorá nás ženie veľmi rýchlo dopredu. Okolo nás sa myhajú nielen vizuality, ale aj izmy, teórie, filozofie, rôzne presvedčenia. A my máme len veľmi malý čas, aby sme si, hnaní na vrchole tej vizuálnej vlny, dokázali vstrebať alebo vnímať niektoré z tých dojmov. A ponoriť sa do niečo hlbšie, to už takmer ani nie je možné. Takže preto, ak hovorím o tom, že ak maľba alebo obraz, hoci medzi pojmom maľba a medzi pojmom obraz je obrovský rozdiel. Ak obraz pracuje s nejakými obecne uznanými veličinami, práve ako je politika, náboženstvo, filozofia, estetizácia a tak ďalej, a usiluje sa ich istým spôsobom nabúravať, myslím, že vtedy ten atak na diváka pôsobí najpriamejšie. Když už si zmínil tu
malbu, tak na vernisáži výstavy Kafkaesk v Doxu, kde si také svými díly zastoupen, si se zmínil, že nemám tvoje díla vnímat jako obrazy, že si mám od toho oprostit. Proč ale tedy maluješ? Dnes by se mohl přece vyjadřovat bezpočtem jiných médií. Máš zkušenosti s filmem například. Na tvých obrazech jsou dokonce patrné filmové postupy, ale zvolil si tradiční evropské médium obrazu a navíc velmi často odkazuješ na díla starých mistrů, jako již zmíněného Goyu nebo Grünewalda, Edvarda Munka, Jamese Ensora nebo na umělce nové věcnosti. Proč tedy malba a obraz? Napadá mi, že možno najprv osvetlíme moje vnímanie rozdielu medzi malbou a obrazom. Pripojme, malba stále narážame na jeho, ako to povedať, romantizujúce hranice. Pripojme, malba si stále všímame skôr formalizmus. Formalistickú stránku, ktorá stojí za kožou malby, za povrchom malby. Až pripojme obraz, ako keby dokážeme abstrahovať skutočnosť a vzdialiť sa od skutočnosti, že sa pozeráme na nejaký solitér, ktorý je v podstate de facto len galerijným priestorom zadefinovaný ako umelecké dielo. A len prostredníctvom pojmu obraz sa môžeme dostať práve k veciam, ktoré stoja za obrazom. Keďže aj mojim študentom som vždy hovoril, že dobrý obraz je vlastne o všetkom, len nie o obraze. Obraz je o všetkom, čo stojí za obrazom a mimo toho. Obraz je o tom, že teraz tu sedím a pozerám na mikrofón, že sa pozeráme na seba. Obraz je o knihách, ktoré čítam, o filmoch, ktoré sme videli. O tom, čo sme včera s niekým prežili a tak ďalej. A preto sa mi zdá, že pozerať sa na vystavený obraz len v kategóriách jeho estetických kritérií je trestuhodne málo. My naopak by sme sa v istých situáciách mali zbaviť výtvarného slovníka pri posudzovaní výtvarného diela. Mali by sme zrazu sa fokusovať na slovník, ktorý možno súvisí už s veľakrát spomínanou filozofiou alebo so sociológiou. Keďže obraz prioritne hovorí o nejakom socio-backgrounde, ktorým sme si každý z nás prešli. Samozrejme, tam už narážame na vec, myslím, o ktorej sme sa tiež kedysi rozprávali. Je to pocit istého nikdy nemožného pochopenia medzi dvoma ľuďmi, aj napokon aj medzi divákom a maliarom. Ale stále hovoríme o tom, že pokiaľ chceme obrazom vypovedať niečo, a to niečo sa má týkať nášho pohľadu, niečo, čo je fokusované cez naše oči, pojem estetizácie a pojem výtvarného slovníka je hanebne okresaný, malý. No ale na druhou stranu tě to médium nějakým způsobem musí fascinovat, když si zvolil právě tu klasickou. Áno, ale pýtam sa, že či to nie je istá forma, nechcem povedať zotrvačnosti, lebo každý maliar zotrváva pri obraze, každý spisovateľ zotrváva pri pere, ale nejaká asociácia mi priniesla do hlavy citát Bobbyho Fischera, toho šachového veľmajstra niekdajšieho, a on povedal, že všetko je v prvom ťahu. Všetko ostatné už je len taká, poviem to už mojimi slovami, taká vedomá následnosť. Všetko sa odohráva od prvotného rozhodnutia. Ja naozaj tomu verím, že ak sme si vedomi prvým rozhodnutím, každý ďalší krok, aj keby nám samým neprial, jednoducho ho musíme znášať, lebo to je výber. Jednoducho nemáme čas lavírovať medzi možnosťami a medzi tým, čo by sa nám hodilo keby. A rozmýšľať nad tým, ako by to bolo, keby sme začali toto a ono nie. Podľa mňa v myslení a vyjadrení treba byť istým spôsobom taký striktný, že keď sme si vybrali, že budeme popisovať svet obrazom, alebo literatúrou, alebo filmom, tak jednoducho to musíme vyčerpať. Že si jednou rozhodl a už sa rozhodl, že u toho zostaneš. Ja nehovorím, že keby zajtra niekto prišiel a povedal mi, že zaručí mi šťastie, ak zajtra pôjdem do poslednej portugalskej dediny strihať vinič, tak by som to urobil. Ale musel by som mať tú istotu opäť, že tam nájdem šťastie.
Další oblast, se kterou výrazně pracuješ, je hudba. Dokonce si natočil několik hudebních klipů pro slovenskou skupinu The Last Day of Jesus. Je ti blízká především punková estetika ošklivosti. Otto Urban o tobě napsal, že jsi spíš křičícím punkovým zpěvákem než akademickým malířem. Vnímáš tak sám sebe a neuvažoval si o tom, že bys své temné pocity vyjadřoval spíš hudbou než malbou? No ja som sa dlhé roky pohyboval na takej tej goticko-punkovej, jak to nazvať, scéne. A predpokladám, že tá optika si ma vybrala. Zapáčil som sa jej nejakým spôsobom a vtlačila mi svoje vnímanie sveta. Ale hudba je rovnaký médium ako malba, ako literatúra, ako myslenie. Myslím si, že to sú len rôzne formy proklamatívnosti totožného vyjadrenia. Ale nezostávam iba pri tom. Ja milujem vážnu hudbu. Ja milujem jazz, sám hrám alebo pokúšam sa už roky hrať na saxofón a tak ďalej. Mali sme jednu skupinu, s ktorou sme chodili na koncerty, kde moja úloha bola v písaní poézie a v takom, opäť použijem to slovo, proklamovaní poézie do hudby. Takže spôsobov dokazovania svetu, svoj pohľad na tento svet je veľa. A když se ještě vracím k rozhovoru s Kristýnou Jirátovou, tak ty tam zmiňuješ, že máš v ateliéru zapnutý metronom a díky tomu má každý tvůj obraz specifický rytmus. To mě zaujalo. Opravdu to takto praktikuješ? Áno, nie stále, lebo to ťukanie metronomu začne liesť po pár hodinách na nervy. Ale naozaj som presvedčený, že každý obraz má špecifický rytmus svoj. Ale netýka sa to obrazu. Týka sa to chôdze. Týka sa to fajčenia doutníku cigary. Týka sa to dotyku iného tela. Všetko je akoby o možnosti nejakého rytmu. Či použijeme ako projekciu do života nejaké dlhé, ťahavé largo, alebo sú to proste nejaké svieže rytmy. Zdá sa mi, keď sa vrátime späť k obrazu, takže fungovanie každého obrazu voči divákovi je podmienené nejakým špecifickým rytmem. No a důležitou roli v tvém díle, jak už tady i bylo naznačeno, hraje literatura a filozofie. Především postava Charlesa Baudelaira, praotce, tedy hledání krásy v ošklivosti. Do svých obrazů často začleňuješ i texty, které můžou působit jako z nějakého špinavého starého plakátu nebo jako nápisy z veřejných záchodků. Spatřuješ v těch odpudivých motivech, které zobrazuješ ty sám, krásu? Opäť sa môžeme vrátiť k koreňom lingvistiky. Čo je to krása? Je to mnou alebo tebou alebo niekým zadefinovaný súhrn nejakých pojmov? My sme si navykli sa pozerať na tieto pojmy, medzi inými krása alebo ošklivosť, ako na niečo, čo má svoj jednoznačný význam. Nemá. Samozrejme, že nemá. Ak by sme dieťa od malička učili inému slovníku, napríklad to, že to, čo držím v ruke, nie je pohár, ale globus, alebo že to, na čo sa pozerám na stene, nie je obraz, ale fontána, tak by to dieťa pracovalo s iným slovníkom a vytvoril by si úplne iný lingvistický slovník, ktorý by bol opäť samozrejme zadefinovaný nejakou osobnou empíriou, nejakými proste vecami, nejakou osobnou morálkou, tak to nazvime. Ale zdá sa mi, že pojmy ako krása, ošklivosť a tak ďalej sú, ako to povedať, veľmi jemne. Mali by sme ich zlikvidovať, tie pojmy. Lebo sú v podstate neužitočné. Keď spomíname Baudelaira, tak samozrejme môžeme teraz popísať jeho 1000 priorit, ktorými prispel literárnemu a výtvarnému svetu, ale ja napríklad mám, nechcem mať, že radšej tých ľudí treba klásť na jednu rovinu, ale je to Antonín Artaud, alebo Siegfried Kratzauer, alebo napokon Bertolt Brecht, keď sme hovorili o Výmarskej republike, alebo celý existencializmus, alebo Kant, no vlastne každé obdobie má svojho Kanta, napadá mi. Lebo estetické súdy fungujú v každom z izmov. Chcem tým povedať, že moc sme si navykli na isté slova v našom slovníku, ktoré berieme veľmi exaktne. A jednoducho, čo je veľké mínus
z nejakého mne neznámeho dôvodu sme sa rozhodli nepochybovať o tom, že pojem a význam v prípade tých slov je rovnaký, ustálený. Takže nevěříš v to platonské pojetí, že existuje jakási idea krásy, absolutní krásy. Ale áno, samozrejme, len to je ako opäť poloha interpretácie. Keď zostaneme pri Platónovi, no iste, akože príklady z Jasky, príklad z Jasky sa môžeme oslobodiť od dualite svetov a tak ďalej, paralele fungovania dvoch paralelne idúcich rovín myslenia, navzájom sa vykradajúcich. Áno, ale opäť pracujeme so zadefinovaným slovníkom, so zadefinovanými pojmami. Mne sa zdá, ako keby sa na mená a na pojmy, o ktorých sme teraz hovorili, pozeráme ako na niečo, čo nám... Hneď to vysvetlím tú vetu, čo nám ako keby v istom zmysle uľahčuje fungovanie, uľahčuje našu projekciu vo svete, ale zároveň sa permanentne treba pýtať, či našou psou povinnosťou nie je tieto veci spochybňovať. Aj v podobe tej vizuality, aj v podobe toho obrazu. Tvoje malba působí impulzivně, spontánně, emocionálně, ale přitom je zatím vším cítit přesný, jasný intelektuální koncept. Tvoje obrazy jsou pečlivě promyšlené. Jak vlastně probíhá proces tvé tvorby a jakou roli v něm hraje fotografie jako pomocný nástroj? Odpoviem najprv na tú prvú vec, keď robíš obraz, prioritne máš v sebe zadefinovanú istú emóciu. Nevieš, s akými atribútmi budeš pracovať. To sa samozrejme vynára až neskôr. Je úžasné počúvať maliarov, teoretikov, ako hovoria o presnom rozvrstvení vecí, o tom, že každá vec na plátne má svoj zmysel. No, spočiatku nemá. Lebo treba si možno uvedomiť, že všetko teoretizovanie, celá veda o obraze, ale aj o literatúre, opäť sa pohybujeme v širokom spektre médií, prichádza až ex post. Interpretácie de facto vznikajú až ex post. Ja som presvedčený, že každý maliar, keď berie do ruky štetec, tak je to skôr záležitosť intuície a možno spájanie nejakých asociatívnych reťazcov v našej hlave. Samozrejme vieme, že vedľa tejto postavy bude táto postava, ktorá bude držať toto, bude sa usmievať, alebo bude plakať, alebo niekoho obíme a tak ďalej. Pod nimi bude tento atribút, ale všetko ako keby je to taká viac menej intuitívna skladačka. Ja si nemyslím, že na rozdiel spred mnohých storočí, kedy naozaj sa tie obrazy tvorili veľmi, veľmi exaktne, boli prepracované. Zoberme si napríklad flámsku a holandskú žánrovú maľbu, kde každá muška, každé zhnité jablko malo svoj konkrétny význam. Malo význam aj to, či tam bol biely tulipán, ktorý bol čerstvý alebo zhnitý. Ale nemyslím si, že by toto bola vec dnešného rozmýšľania o maľbe. A druhá časť otázky bola, pripomeň mi to prosím. Jak používáš fotografii pri príprave? Áno, fotografii, ja veľa fotím, veľa vecí. Väčšina ľudí, alebo väčšina postav, ktorí sú tam mojich obrazov, sú ľudia z môjho bezprostredného okruhu. Ale samozrejme používam aj fotografii z mediálneho sveta, je to korektná veta, z internetu a tak ďalej. Technológia, ktorú ja používam, ten airbrush, samozrejme evokuje, že je to fotka. No len ten airbrush samozrejme má tú výhodu, že dokáže ten vizuál priviesť až k takému fotoluku. Problém je to, že od istého momentu, keď ruka si navykne na takú dokonalosť, nehovorím o mojej dokonalej ruke, hovoríme o ruke sklára, hovoríme o ruke spisovateľa, proste obecne, keď si naša zručnosť navykne na istú formu dokonalosti, nie je v hocičom, a teraz naozaj nechcem to vzťahovať na mňa, tak zrazu je problém zaradiť v istom zmysle spiatočku a začať tie veci deštruovať. Lebo namalovať alebo nakresliť jablko alebo neviem čo, stolík, priam fotorealisticky nie je žiadny problém. Problém je zrazu začať abstrahovať, začať ho istým spôsobom deštruovať a tým ako keby vyjadriť svoj názor, lebo bezprostrednou realitou sa síce neviem, či dokáže definovať postoj k svetu najideálnejšie, ale podľa mňa až nejaké autorské deformácie, až autorský rukopis a jeho deformácie prinášajú tie špecifika autorskej výpovede. Ale fotografie
A samotné médium fotografie mám veľmi rád. A baví tě vlastně dělat takový ten tu postinterpretaci, kdy už je dílo hotové a ty si před ní stoupneš a třeba v něm najdeš něco úplně ještě dalšího, než si původně zamýšlel? Toto mám rád na teoretikoch a na kurátoroch. Ja mám nejaký okruh ľudí, s ktorými komunikujem a dúfam, že pribudnú ďalší. Keď zrazu mi povedia niečo, čo sám som netušil v rámci nejakých asociatívnych reťazcov a dozviem sa o mojich veciach viac, uvedomil som si v tejto chvíli jednu vec, že tak ako som hovoril o legitimite pracovať na krajinke v tichu svojho ateliéru, rovnako je legitímne, ako keď nejaký maliar, povedzme, hovorí o tom, že by bol rád, alebo že mu vyhovuje, alebo že jeho programom alebo scenárom je to, že spod svojich rúk púšťa veci, ktoré sú istým spôsobom stále aj ním samým ako maliarom nezinterpretované. Že stále spod jeho rúk vychádza obraz ako niečo, čo čaká na diváka, ktorý mu určí jeho poslanie, jeho náplň, jeho emocionalitu a tak ďalej. Pre mňa je táto cesta nepriateľná. Pre mňa obraz, alebo nazvem to trošku tak tvrdšie, psou povinnosťou obrazu je niesť pevne zadefinovanú nejakú epiku, nejakú naráciu, ktorá následne nesie nejakú pevne zadefinovanú emóciu. Neviem, či sme o tom aj spolu na výstave v Doxe nehovorili, že fenomén, keď pred nejakým obrazom stojí 100 divákov a každý z tých 100 divákov má z očí voči tomu obrazu v hlave inú emóciu, iný príbeh, iné naladenie, inú interpretáciu, je pre mňa osobne opäť nepriateľný. Stále si hovorím o funkcii filmového režiséra, ktorý má 100 možných spôsobov, ako všetkých divákov v kine v totožnej chvíli doviesť k totožnej emócii. Ja viem, že slová ako manipulatívnosť sa obostretí súčasnou liberálnou ideológiou moc nenosia, ale ja si naozaj myslím, že úloha obrazu nemá byť v jeho lexikálnej alebo inak, ako to povedať, didaktickej polohe. Naozaj si nemyslím, že obraz by mal vychovávať. Na to sú tu iné možnosti, na to sú tu iné spôsoby, iné médiá. Skôr som presvedčený, že ak sa príde divák pozrieť na obraz nejakého maliara na výstavu, alebo ak si čitateľ kúpi knihu od nejakého autora, kupuje si ju tým a otvára si stránky knihy tým, že očakáva konkrétny pohľad skrz očí konkrétneho autora, ktorého si kupuje. My si nekupujeme Kafku, alebo nekupujeme si Artauda, alebo nekupujeme si hocikoho z ďalších autorov, pretože chceme tam projektovať naše emócie alebo naše túžby a sny. Tie samozrejme máme, ale modifikujeme alebo variujeme si ich podľa emócií práve čítaného alebo podľa emócií obrazu, na ktorý sa pozeráme. Ja viem, že pre súčasnosť a väčšinu súčasných teoretikov, prirodzene ospravedlňujem sa, nechcem nikoho haniť, je veľmi pohodlné prísť k obrazu a interpretovať si ho na úplne iný spôsob, než akým ho chcel vidieť autor, keď ho dokončil. Napokon, opäť poviem, že aj tento prístup je legitímny, ale zdá sa mi, že ten teoretik by nemal byť iba nejaký administrátor alebo sprostredkovateľ medzi autorom a divákom, že by nemal byť len niekto, kto má tú obrovskú moc a divákovi vštepí úplne inú emóciu z obrazu, než za akou prichádza autor. Ja si myslím, že toto sa bohužiaľ dnes deje vo veľkej väčšine prípadov. Ja myslím si, že ten teoretik by mal byť rovnocennou figúrou s autorom. Dokonca som presvedčený, že teoretik by mal na výstave vedľa obrazov autora vystavať aj svoje texty. Tie dve veci sú rovnocenné, sú nesmierne dôležité, ale vystavať texty, ktoré posúvajú vnímanie toho obrazu. Neinterpretujú ho iným spôsobom, interpretujú ho presne v zmysle autorskej výpovede,
ale dokážu ho istým spôsobom buď približiť divákovi, alebo ho kontextualizovať s rovnakou epikou dneška, alebo s príbuznou emocionalitou. Podľa mňa to je úloha teoretika. Takže s tom dobře rozumím, tak tvým cílem je u diváka navodit nějaký emocionální zážitek přesně takový, jaký ty bys chtěl. Áno, ja si prirodzene, ja hovorím to veľmi úprimne, vážim úlohu teoretika. Treba si naozaj uvedomovať, že majú v rukách nesmiernu zbraň. V istom zmysle možno ešte väčšiu ako maliar alebo sochár alebo kdokoľvek, kto tvorí. Lebo dokážu posunúť výpoveď toho obrazu alebo tej sochy niekde úplne ďalej prostredníctvom niečoho, čo je možno ešte dôležitejšie ako štetce, ako saxofóny a tak ďalej. A to je slovo. Ja verím v absolútne neobmedzenú moc slova. A teória dokáže slovom disponovať veľmi fascinujúco, ale možno niekedy aj veľmi zákerne. Takže tam je veľká zbraň, nebezpečenstvo, ale aj krása. A na závěr si nemůžu nezeptat na trošku osobnější otázku. Že z tvých děl je cítit velká úzkost, tak je něco, z čeho máš ty sám opravdu strach? Áno, myslím, že každý máme strach z toho, že sa nám môže náš mikrosvet, v ktorom sme sa ocitli, rozpadnúť pod rukami. Zdá sa mi, že nie je nič objavného na tom, keď poviem, že pocit bezpečia, ako sme ho mali v našich hlavách zadefinovaný, keď sme boli deti, už dávno neplatí. Ja občas sa pristihnem pri tom, že sa pýtam, či toto je skutočne to, o čom som sníval, v čo som dúfal, keď som bol malý. Nemôžem jednoznačne povedať, čo to tak je. Pamätám sa, že som nepoznal noty kedysi a chcel som písať symfónie. No, pamätám sa, že som chcel robiť 1000 ďalších vecí, ktoré mi vtedy pripadali úžasné. Dnes si ich už asi aj nepamätám, ale práve ten oprávnený strach z rozpadu alebo zo sústavného deštruovania našich osobných istôt, myslím, že to asi predstavuje pre každého najväčšiu hrôzu. A pomáhá ti ta tvorba tyto pocity překonávat? Samozrejme nepomáha. Obávam sa, že k tomu ešte trošku prispieva viac. Trochu som sa nádejal, mal som takú nádej v minulosti, že mi moje veci snáď pomôžu v rámci pojmovistej art terapie zbaviť sa nejakých temnôt, ale obávam sa, že to len potvrdili. Ale napriek tomu zostaňme o mne vyhlasovať, že som radostný a veselý človek. Tak myslím, že překonávání strachu je velké téma pro řadu z nás. A já moc děkuji Martinovi, že se s námi přišel podělit o své myšlenky, názory i pocity do Vinternicovy vily a odkud vysíláme náš podcast Myšmaš Art. Díky, Martine. Ďakujem za pozvanie. Ja ďakujem. Připomínám, že výstava Martina Gerboce Oko za oko, zub za zub bude otevřená do 12. května v Alšově Jihočeské galerii v Hluboké nad Vltavou. Tak neváhejte s návštěvou. Od mikrofonu se tentokrát loučí Máša Pivovarová. Ale aby ste ma samozrejme nechápali zle, ja nie som ten, ktorý si libuje, že chytí nejaký bič do ruky a zmláti nejakú nádhernú ženu na podlahe v tejto vily. Myslím, že takhle to tam. Dobre.